nové videjka, dámy a páni. Čaute, dámy a páni, ja vás tu vítam u nového videjka, dámy a páni. Dneska si tu pozrieme sa na nový update v Brookhavenu, dámy a páni. Ale tak nebudem to ďalej ukrcovať, dajte tam ten like, odber zvonečku, mám vám neustále nové videa a my môžeme ísť na to. Presujem si kameru. Tak, a idem si to prečítať. Rich to rich, takže Rich to rich, takže bude milionársky update. 2 nové domy, jeden premium, jeden zadarmo. No, 2 nové túly, veci, Tin Cup a Money Gun. To by mohlo byť rovno Physical. Tin Cup. To neviem, čo je. 8 nových propov, Zlatý záchod a ďalších 7 ďalších. 4 nové emoty. OK. No nic, takže poďme sa na to pozrieť. Nekúkajte, jak vyzerám. Tak vám to. Takže poďme. Keď to otočím. Takže poďme sa pozrieť. Takže dneska netradične začneme domov. Tradične začneme domov. Bum. Takže tam pani ten premium nemôžem, ale pozriem si aspoň na ďalší. Dobre, takže ideme si ho pozrieť. Bum. Ten premium nemôžem, ten je normálne bohatší. Tam pani dneska z toho urobím, natočím video, ktoré vyjde zajtra. Z toho updateu, čo to natáčal Jongos. Z ktorého mám tieto informácie. Samozrejme nám pani prvé sa chodí pozrieť na táto video. Takže prvé sa idem pozrieť, čo tu je. Kúpeľňa? OK. A tu žiadna skrytá miesta nebude, čo mu sprehľadol a vyvinul. Ale on sa sem do schodov nepozrel. Sem do schodov sa nepozrel. Počkaj, tak sa budem pre boxy ide staviť. Počkaj, mám to niekde, kde by som nemal. Tu hračky. Tu je tam Money Gun. No, ale to je VIP. Ach ja. Tu je spacák. Nedá sa to nejak prebuknúť. Jak Harry Potterovi. Je tu niečo? Okay. Mňa vždycky toto zaujímalo, on som si povedal, že to nechám na video. Počkaj. Skúsim takto sa pozrieť. Hej, musím na to kliknúť, nie? Na to kliknúť. Nechce. No nie, tam pani nebude to nejak zdržovať a ide sa pozrieť na to skryté miesto. Dámy a páni, to je prvé skryté miesto. Tak. Ale keď sa pôjdeš, no tak to je také skryté miesto. No posledný, neviem. A tu keď klikneš na ten toaleťák, sa ti ukáže, tak otvoriť také skryté miesto, že to je safe. Ale keby ste vedeli, tak týmto tlačítkom stlačíte a si naspäť. Potom ďalšie, dámy a páni, je dole. Poďte do garáže. A tu toto šedé tlačítko. Stlačíte.
Jste v skryté místnosti. To má já napadlo vůbec. Tuto? To nic nestane. OK. A badám paní, tak se dá víc. Musíte tlačit agentem. To můžete to víc. Asi na druhé straně. Takže tak. Normálně si pozrite ten barak sám, takže to jsem už bol. Můžu se pozrieť. A to má byť asi bazén, alebo niečo také. Takže ideme. To je toto. Ho, Merry Christmas. Co to je? Co tady posílat pošty? Nevím, to se potom na konci videa zjistíme, ale normálně to je samozřejmě taká tohle. Než to dáš kupeň, nevím, proč jsou kupeň. To je druhé a to poječe, taková další jednička, to třetí. Jen divné. OK, takže jdeme dole a jdeme se pozrieť na propíky. Bude také zrychlené video tam je, páni. Iba také zrychlené videjko. No. Ideme na propíky. Tak. To chcem robiť domy, ale ja chcem prop. Ja sa na tie propy samozrejme ešte nedíval. Oho, to čo je? Až. No, chcem prefarbiť a mám to napríklad. Dá. A písať sa, no samozrejme sa na tom dá. Píšem sem mailbox. No dobre, nevadí, ak máte to tam mailbox. A samozrejme, takisto celúka. No, počkaj, dobre, čo tu ďalej máme? Čo? Staň! Počkaj, to je niečo také jak pre bezďáky. Co dá sa tiež napísať, nie? Áno. Tak. Dobre. Čo tu ďalej potom máme? Máme niečo tu vo veciach. To mám zlatý záchod, nemôžem. Toto takéto stoličky. Takéto proste na to plátno, čo mám. To má pre cieni. Áno, to som vám ešte neukázal, ale tu, keď skliknete, tak si to tam môžete dať. No. Tak, zlatý záchod nemôžem. Potom tu pravidne môžeš takto žebrať. Tak môžeš žebrať. A také to ono, aby sa mal do čo vystrať. No nič. Poďme na ďalšie. A tu máme takto, Paťo, dáme toto. Tak tu máme Madigan a tento žebrací oný prostriedok, čo máme aj tu. OK, a potom sú tu nejaké nové emoty, a z nás najviac teším. OK. Idem na nové emotiky. A ty sa tu môžeš odraz prevalovať. Co robíš? Takže nemám VIP. To bolo zvyšná
updateiku asi všetko, dámy a páni. Na budúce. A zatím starec.